Ahojte, moje meno je Michaela a vítam vás pri ďalšom zo série videí Turistom vo vlastnom meste. Tuto treba chodiť opatrne, pretože sme v chránenom území. Jarovská bažantnica, tak sa to volá a prvé zmienky o nej pochádzajú už z konca 17. storočia a vraj tu bažanty lovil aj otec Márie Terezie. Takýto parádny kamenný most sa nachádza na okraji bažantnice, no a tadiaľto vraj kedysi tiekla voda, konkrétne mŕtve rameno Dunaja. Toto sú dunajské alebo aj biskupské luhy a nájdete tu asi všetko. Je to prírodná rezervácia, kde je priezračne čistá voda, lužné lesy, stepná krajina, ktorá vraj pripomína africkú savanu, vzácne druhy orchideí, ale aj živočíchov. No a miestni odporúčajú si to prejsť na bicykli, pretože práve ten poskytuje fantastické výhľady, tak si to ideme vyskúšať. V útrobách devínskej kobily nájdete takéto indiánske miesto, kde sú normálne totémy, ohnisko na opekanie, dve studničky s pitnou vodou, rebríky, celé sa to tu volá, že biele skaly. V roku 2020 vyrástla na devínskej kobile aj táto rozhľadňa, ktorá je vysoká 21 metrov a jej tvar má pripomínať modlivku zelenú, pretože práve tá sa v týchto miestach vraj vyskytuje. Poďme sa pozrieť hore, že čo ponúka. Vyhliadková veža má tri plošiny v rôznych výškových úrovniach, no a vidieť z nej veľmi pekne celú Bratislavu, dovidíte do Rakúska a vraj keď je pekne, tak dokážete vidieť až do Nitry na Zobor. Vítajte v mestských lesoch. Nachádzame sa v Malých Karpatoch na rozhraní viacerých okresov a našou prvou zastávkou bude Kačín. Lokalita Kačín je vo výške 330 metrov nad morom, no a ako môžete vidieť, nájdete tu detské ihriská, altánky a vedie tadiaľto viacero turistických a cyklistických ciest. Areál Červený kríž je obľúbená zastávka pre turistov a cyklistov, pretože cez Karpaty vedie naozaj veľké množstvo cyklotras. Lokalita, ktorá je za mnou, sa volá, že Malý Slavín. Kedysi slúžila ako také oddychové miesto pre pútnikov, ktorí išli do Marianky a v súčasnosti tu oddychujú aj cyklisti, turisti alebo rodiny s deťmi. V lokalite Malý Slavín sa viete aj tak športovo vyžiť, pretože je tu pingpongový stôl, videla som bránky na futbal, no a nachádza sa tu aj takýto disc golf, čo je v podstate niečo ako mini golf, ale musíte disc trafiť do tejto, nazvime to, že jamky a dokázať to.